kamarát. Ahoj, Miláčko. Ale toho času zo Spišskej Belej. A cigonia, Piscavella. Spišskabela. Ľudko žojol funkcii čopnára. Dúfam, že mu to pôjde dobre. A už sme tu. I mladí tu, mladí. I Hanzi, môj kamarát. Všetky už sú tu. Všetky už sú tu, pivko máme. Môže to všetko krásne začať. Tu všetci všetká enklava zo Špišskej. Len Ica z Petrovian. Tam to neznám skazy sú. No a toto sú tiež neznám skazy, ale to všetko oznám. Keď sa budem pýtať, te paničky nás obsluhujú. A tu pán, môj kamarát z Portugalska. Aj Portugal friend. Hi. No, takže tak. Tu sme. Tu ja idem vonka teraz, že ste videli, jak to je vonka. Tu som vyšol, ceška neznám nice. No a už tu švíci slnko, to nevidím nič. No a tu sebe tak parkujú motoríky. Sú také chyže veľké. Nemôžem prosiť slnku. Toto tu je taká veľká koliba, tu sme. Tu je šele. No a tu sú také ešte chyšky, stolky. Všetko tu je. Motoríky. No, takže už toto nebudem točiť, bo už ste všetko videli. Kamarát René. Miláš. René, ja a Rudolf. Hanziho brat, a tu je Pleban. No ani nespol, tu je budúci mladý, ešte mladší. Už nám dámy donesli cestnečku, takže cestnečka a ideme jesť. Teraz som tu zobral, len som nemal voľnú ruku, tu kúkajte, jaké špecialitky tu grillujú. Želenenka, toto sme my vynechali, to je môj Portugal friend. No a tu máte toto všetko švinstvo, teda zo švini a tu človek má bif. Všetko tu je, všetko je super. Všetko papame. No a tu ujo ľudo. Mu preskočilo. Kúkajte, co on sa zobral. Cviklu s kolenkami. Až jemu samému šmišno z toho, co vytrelilo. Čím starší, tým glupší. Majú to dobre vymyšlené, bo prvé dali to do ten stol. A kúkajte, toto babi sa nakladajú do tých želetiny. Chujo výrok a potom nemajú ani mesto na mesoro. A ja som zobral kuzy, že by nepovedali tej marchvy, ale ostatné samé mesoro. Žiadna želenina. No a tu máme šipku väžu v pive. Padla to, máme šipku väžu. Ale aj tak je to všetko OK. No, vidíte, jak tu všetko. Ja som piekla. Je autorka, najlepší pive. Kajte, jak režu, jak jebe. Skoro som všetáme. Máme do švekru. Ovec, šipko. Idú jak kveli. Všetky stoja a kamerujú. Len mi vedka nebo ma vybiete ten. Treba nešiť. Toto miesto pani dobre.
Uvidíme. Also. Jetzt sind wir alle recht langsam. Thank you.